Holistic Nutrition. Na telefónnej linke mám Nikolu Vajterovú, ja by pripomeniem tým, ktorí nevedia. Nikola je jediná profesionálna bikini fitnesska, ktorá súťaží za Slovensko. Máme aktuálne nový rok. Nikola, ja ťa pozdravujem. Ahoj, ako sa máš? Ahoj Igor, aj vám všetkým, ktorí počúvate, šťastný nový rok. Prajem tu akurát šteka pes, tak možno ho počujete, ospravedlňujem sa. Mám sa veľmi dobre, ten rok začal zatiaľ dobre, akurát sa mi včera podarili nejaké také pracovné ponuky v Amerike poriešiť, ktoré som samozrejme zobrala a chystám sa tam vo februári naspäť. Takže zatiaľ ten nový rok pre mňa vyzerá veľmi dobre. Poďme sa rozprávať o tom roku 2013. Ty si absolvoval niekoľko súťaží v Spojených štátoch. Myslím, že na tej poslednej súťaži sa ti podarilo poprvýkrát dostať do top 10. Ako ty vnímaš súťaženie v Amerike a prečo súťažíš viac v Amerike a nie v Európe? Tak to vysvetlenie je úplne jednoduché. Bohužiaľ, v Európe nie je toľko profesionálnych súťaží, na ktorých by som sa ja mohla zúčastniť. Na tých, na ktorých sa dalo, som sa samozrejme zúčastnila, okrem Nordic Pro, ktoré mi nevychádzalo v podstate v čase prípravy. Takže práve som sa umiestnila na krásnom treťom mieste. Myslím si, že kto tam bol, videl, alebo kto videl fotky, tak vie si k tomu v podstate vie, o čom to bolo. Takže myslím si, že dobrý úspech. Čo sa týka Ameriky, je veľmi ťažké sa tam presadiť. Nie je to len o tej forme, ktorú predvedú tí pretekári na tom podiu, ale je to veľmi veľa o zákulisí a o tom celom, čo sa okolo tých súťaží točí. Preto som sa momentálne rozhodla presťahovať sa. Takže v februári odchádzam na dobro, je to už potvrdené, do Kalifornie, do Los Angeles, kde teda sa pokúsim preniknúť do tých zákulisných vecí a naozaj tam poriešiť aj tie kontakty a veci, ktoré potrebujem fotenia a tuď. Samozrejme, môjim sponzorom ostáva stále Amix Nutrition. Denisov takisto vlastne žije v Las Vegas, dá sa to úplne pekne spojiť, takže budeme bližšie k sebe, z toho budú aj nejaké spoločné fotenia, tréningy a podobne. Uvidíme, čo mi to prinese. Hovorím, treba na tom mene pracovať nielen na podiu, aj mimo neho, takže asi tak. A čo sa týka mojich umiestnení v Amerike, tak nie je to až tak pravda, že som to prvýkrát umiestnila v top 10. Je pravda, že v Tichuane som sa umiestnila 9. Ale v podstate vždy okolo tej desiny sa točím. Ja som veľmi rád, že si sa odvážila a odchádzaš do Spojených štátov amerických. Ako sa to udialo, ako to prebieha? Myslím, že to presídlenie do Spojených štátov amerických. Tak v podstate ja tam mám celkom už takú dobrú pôdu. Mám veľmi veľa priateľov zo Slovenska, ktorí nie sú z fitness branže, sú z tanečnej branže, poznáme sa dlho. Tí tam odišli takisto za pracou. V podstate vždy, keď som na tých amerických súťažiach, tak moje prvé kroky vedú do Los Angeles, kde tie posledné týždeň, dva prípravy absolvujem tam. A odtiaľ potom vždy letím, či som letela na New York Pro, alebo v podstate vlakom do Tichuany, alebo hoci kde inde, takisto mám za sebou dve alebo tri súťaže v Kalifornii priamo. Takže vždy tá Kalifornia sa tak okolo mňa akože točila, čo sa tých súťaží týkalo, až nakoniec som teraz bola na súťažiach, veľmi sa mi tam páčilo, všimli si ma tam ľudia, či vo fitku, či mimo neho. Je to Hollywood, proste neobmedzené možnosti, nielen čo sa fitness centra týka. Takže podarili sa mi tam nejaké veci. V dvoch alebo troch týždňoch, ktoré som tam mala pôvodne byť, sa stalo 6. Takže mám už skoro 2 mesiace v Amerike, na všetky som prišla domov a pomaličky som si tam tak urobila tú pôvod, aby som sa mala kam vrátiť. Mám tam aj klientov svojich, čo sa tréningu týka. Takže určite tam pokúsim poriešiť aj nejaké fitness centrum, ako osobný tréner robím toto, takže budem to robiť určite aj tam. No a samozrejme sa tam chcem hlavne venovať svoje príprave a nejakým zlepšeniu, lebo tam to proste treba. Spomenula si, že budeš tam pôsobiť, ak som dobre pochopil, ako osobná trénerka. Dostala si aj nejaké iné pracovné ponuky, ktoré by ťa vlastne udržali, tak povediac, nad vodou v tej Kalifornii? Tak samozrejme, ako som povedala, je to Hollywood, denne je tam nespočetné množstvo rôznych konkurzov. Každý vie, že ja som v podstate tanečnica, takže mám tam aj určite tanečné ponuky. Určite ich využijem. Je to tam ako dobre platené, tak v podstate dá sa tam dostať aj k veľmi dobrým kontaktom. Nemôžem teraz povedať, čo tam idem
robiť priamo, v podstate, že mám nejaké jedno miesto. V Amerike nikto nefunguje tak, že má jednu stabilnú prácu. Je to všetko o tom, že tí ľudia sa točia a v podstate každý pozná každého, takže určite sa budem orientovať do showbiznisovej branže a samozrejme do tej športovej fitnessovej, pre ktorú tam idem, ale ten začiatok určite nebude ľahký a nečakám, že prídem do Ameriky a budú mi plávať pečené holuby do úst, takže určite sa budem obracať a skúšať šťastie v rôznych smeroch, takže uvidíme, ako to všetko vypáli. No vidím, že máš reálny pohľad na svet, čo je veľmi dobré. Spomínala si niekoľkokrát spoločnosť Amix. Mňa by zaujímalo, ako prebieha tá spolupráca so spoločnosťou a čo všetko ty z portfólia spoločnosti Amix využívaš. Tak v podstate ja s Amix Nutrition spolupracujem už niečo cez rok. Musím povedať, že ako so sponzormi som s tým veľmi spokojná. Do bodky v podstate sa dodržujú naše zmluvné podmienky, ktoré máme. Podporujú ma v podstate ako sa dá, takže som veľmi rada, že ich mám. Touto cestou by som ich určite chcela aj pozdraviť. Samozrejme, mám od nich aj produktový sponzoring, takže užívam veci Amix. Myslím si, že na tej forme, ktorú som mala na posledných súťažiach, je vidno, že som sa posunula. Neviem, povedz ty, aby som nehovorila sama o sebe. Čo, chválim ťa za posledné dve súťaže. Ja som videl fotografie, takže ja ťa chválim. Vieš, že ja som tvoj veľký kritik, ale za tie posledné dve alebo tri súťaže musím pochváliť, to je pravda. Ďakujem, no je pravda, že ty si môj absolútne najväčší kritik, takže ma to teší. A určite tým chcem povedať v podstate, že zmena tej suplementácie, zmena tréningov, zmena diety, to všetko ruka v ruke súvisí s tými úspechmi, ktoré začína mať aj na tej profi scéne. A tým chcem vlastne premostiť na Amix Nutrition, ktorí mi v tom určite pomáhajú, či finančne, či produktovým sponzoringom a rôznymi inými cestami. Teraz mám pred sebou akurát fotenie kalendára 2014, takže za 2 týždne odchádzam do Prahy. Takisto jedna z vecí, pre ktoré som sa vrátila v podstate do Európy a dúfam, že sa bude páčiť ľuďom, ktorí ma poznajú, ktorí poznajú Amix Nutrition, tak samozrejme fotí ma Ondra Čičetka, ktorý je takisto zamestnaný v Amix Nutrition, takže zostáva to v rodine.